Nazdar ľudia a vítam vás zase opäť pri Zaklinačovi trojke. V minulej časti sme prešetrovali vežu, ktorá sa spavnila boh vie kde odkiaľ. No a zistili sme, že proste Max ju kúpila Portosa. No, dneska máme pokračovať v ďalších zakázkach a tu nám máme zakázku na draka. Čo znie ako celkom zaujímavé, tak s tým začneme. What's it look like, for instance? You don't know. What kind of monster slayer are ye? It's got scales, wings, claws. A dragon's a dragon. Oh, point Gavin. Just go kill it. For it makes more corpses. Tak ale najprv si pokrytajme odmene, však je to drak, ne? See what you're offering for this dragon. Usually get that much for a necker. Len 200 ento. Ako, kámo, 300 je nie špatná, ale zase... More... Za draka. Však ale ak je to skutočný drak, more, no tak... Ako musím zabiť, no tak tisícko aspoň, kámo. Lebo draci sú sakra zácni. A posledného draka, čo som videl, bol v dvojke. No, prvý a posledný, samozrejme. No, dobre. Tak. Majú tu byť nejaké obete, tak... Ideme sa pokecať tu na, s touto. Another come to gawk at the dragon's victims. Perhaps I should start charging for the pleasure. Perhaps. I wouldn't pay you though. See enough corpses in my line of work. I'm a witcher. Here because I took the contract for that dragon of yours. Oh, forgive me. I didn't know. How can I help? In the glade past the river. The lads, they like that place since they were tykes. They'd go there to catch hares. No, tak prezrieme ich. It'll be easy for you, but I have to look at their injuries. At least you asked me permission, not like the others. If it'll help you kill the beast, fine, do as you will. That's everything for now. Thanks for your help. And I promise to avenge them. Dobre. Claw marks, bite marks, but no fire damage. Interesting. Žiadne poškodí ohňa. No. Tak to je zaujímavé. A tu na niekde budú stopy. A. Pretty weak dragon. Couldn't lift a cow. Just tore it up and left it here. No, tak to je divne. To asi teda drak nemôže byť, predsa len. Cow's blood might lead me to the lair. Pretože predsa len drak má celkom veľkú silu, hej. Ako, zase hej, dalo by sa povedať, že aha, je to mláďa možno, ale sakra. Potom to nevysvetľuje, že prečo sakra tam... Nie sú na tých dvoch mŕtvolách žiadne stopy ohňa. Ach, chudák pes. No, vidlo hoň. But it's empty. No point waiting. Gotta rustle up some bait. No dobre. Čiže nakoniec to nie je drak, ale vidlo hoň. Čo sa dalo čakať? Draka tu na bohužiaľ v trojke nebudíme. Ak si dobre pamätám. Dobre, prichystáme si ešte olejk na drakovitých. Á, tu máš. A teraz za tým týpkom a návnadu si zobereme. Be with you.
Dobre, kámo, návnadu potrebujem, dávajú sem. Však pracujem na tom, mám návnada treba. But I'll need bait to kill it. A sheep, for instance. Ah, I see. Gonna stuff it with sulfur. Nie. Another ally of the brave little shoemaker. No, I'll manage without sulfur. Just need a sheep, unseasoned. Fine. There's one I can give you. A bit mangy, but it'll do. Know how to get a sheep to move where you want? Gotta drive it like a sheepdog. Go at it from the left, it'll go right. Go at it from the right. No, alebo môžem použiť axiu. How do you call a sheep? Here, sheepy, sheepy? Hey, sheep, come here. We got us a fork-tailed hunt. Dobre, tak poďme. Giddy up, sheep. Move along. Ua. Tak, axia. No, ale ešte kam ideš, more? Poď. No, poď, ne? No to je fakt úžasná oca, ty vole. Migaj na to miesto, kde máš ísť. No tak. Ešte vyskúšame. No, ja som inteligent, vážne. Ja sa tu ženiem, že jeho tu, tou jeho taktikou, že navigovať ju zozadu a mi stačí sa rozbehnúť a ísť tam, no. Bože môj. Inteligent storočia normálne, že? No a tá by sa tiež mohla švihnúť, ty vole. A poď, hýbaj. Poď sem. No, švihni. Á, tu ho máme. Previtaj jedného. Poď sem. Ne, ne, tú ovcu nechaj. Tu, nechaj na pokoj. Fúha. Ne. Dobre, dobre, nezabil je. Paráda, tak. Tak sme ešte v pohode, možno tú ovcu aj zachránime. Nie, zostaň tu na. Začudujem, že takáto malá šípečka dokáže zhodí na zem takéhoto len to, takúto potvoru. No, prestaň odlietavať, kamo. Ale celkom veľa mu uberá ta, len to, ten igný. Fúha. No, aj dole. Á, sakra, tú ovcu zabil, do pekla. Á, škoda. Neviem, či sa vôbec dá zachrániť, ale nevadí, stáva sa. Tak, čo máme? Stanečník. To je nejaký... Bude to dobrý meč vôbec? Tak, uvidíme. Dávaj sem tu trofej, Geralt. Tak. No, dobre. Tak. Kámo. Ešte ten meč ukáž, aký je. Hm, not bad. Dáme si ho. Budeme musieť ešte vylepšovať ten mačací meč, ak teda nemám prvotriednu zbroj, či prvotriedny meč. Ja potrebujem ešte mám tu veľmistrovskú, takže tu si nájdem a potom ďalšia úroveň a finálna bude v DLCčku dostupná. Dobre, kámo. Trofej máme, vidlo oni dole. Idem si pre odmenu. Dobre, dávaj lobe, more. Money, money. Poď sem. Hej, som pomohol s tým drakom. Problém je vyriešený. No a nebol to drak, ale vidlo ho. To bol fork-tail. Looks similar, but it's smaller, less dangerous. Less dangerous, you say? But your reward ought to be less as well. Čo ty previd? We agreed to a specific sum. Aye, for a dragon. If I'd known it was some
No jistě, že by si ho zabil sám, ty bazerantko jeden. S takou rýchlosťou, ako sa on hýbal, by si ho nezabil. 150. Previd jeden hnusný. No dobre, tak... Týpek nám sparadil už kubal. Hajzel jeden... Nesplachnutý, hnusný. No, dobre, nevadí, ideme na ďalší quest. No, dobre, kámo. Tak. Hráš svojho syna, no. Koho mi asi tak pripomínaš? Hm? Let's talk about my reward first. Dobre, dáme tam tých 300. Alebo zvýšime to ešte. Ah, nice. 320 z toho máme. A ty sa neopovažuj ma oškoba ako ten predošlý. Dobre, kam by som sa mal vydať ho hľadať? East of here. It's the ruins of the fortress. He went there with some rogues from Pharaoh. Met him at the tavern. They filled his head with nonsense about some treasure. I said, Sonny, Pharaoh folk are liars to a man. You shouldn't fraternize with them. But he knew better. How'll I recognize him? All I know is he doesn't listen to his father. Pretty typical for his age. His name's a cheerful lad. Bit of a lisp. Nothing special about his looks. Except last I saw him, he was wearing a yellow. No, tak ak sa pridáva k banditom, tak sakra, to musí byť nejaký dospelý týpek, no. Got it from me a year back, on his birthday. That ought to do it. I'll look around. No promises. No a ty sa neopovaž ma, hento. Sa mi neopovaž dať menej. No dobre, kamaráde, kde si? No? Á, tam niečo je. Máme mŕtvolku. A bolej, čo tam čaká na nás. Aha, bez. No, paráda. Veľký previd, no. To som zatiaľ videl len dvakrát, ak si dobre pamätám. A to je sa mi zdá, že relikt. Áno, hej. Má by to byť relikt. No, dobre, kamarát, poď sem. Staré dobre Ignatieva bude pôsobiť dobre, keďže z nejakého dôvodu mám vyupgradovaný ten damage na ňom. Tak, puštíka si hoď. No, aj ďalej už nemôžeme, samozrejme, lebo... Keďže mám 3 odvary. No, netrafí sa Geralt, samozrejme. Áno, ale trafíme sa, to Igni je sakra účinné, ale že... No poď. No poď, ty hnusák. Tak, tu máš pekne Igni. Vyskúšame si na teba úlik. Máš ďalší Igni. No poď, ty lovedo. No. Jak mu to ale uberá, ty bol však 2000 tento poškodenia. Ti hrabe. Ale veď no tak, to si robíš srandu zo mňa. Nemáš žiadne životy. Ale skript proste tento naprogramovaný ho despawne. Zdrovo do pitvora niekam, no parada. Skvelé. Dobre, teraz sa zase musíme za ním naháňať. To nie je možné. A to mi nevychádza. Jaj. Dobre, to je ako vážne otravné. Cross to the other side. Dobre, kámo. Kam si nám tu zdrhol? Ah, nejaký ukrytý poklad tu je. A čo tu máš, týpek? Ah. Dobre, nejaký vedľajší questík, dedičstvo, čo je hľadaj pokladu, ale to budem asi mimo kameru robiť. Came this way, toppling trees. No dobre, Geralt, to je síce naj, že vieš, že išiel tu na
Ale bol by nice ho zabiť teraz. No, samozrejme, že má plno života. No dúfam, že ti neutečie teraz Geralt. Nakoniec to už nemá taký 1000 damage, teraz si nejakých 800 za sekundu. No, ty previd. Ale tento, kúpil som si vlastne ten perk jeden, ktorý podľa počtu adrenalínu zvyšuje poškodenie znamení a hento, meča. Ešte si získam ten Auguli odvar, ktorý sa nám bude hodiť na to postavenie toho. Budeme dostávať ten adrenalín rýchlejšie, no a bude parada. Budeme proste OP. Louis Parr. No to tiež bude. Uvidíme, či to bude dobrý mečík. Tak, ver trofej Geralt. Šup. No dobre. Tak, ukáž ten meč. To je trochu divne, ale čo už? Viete, čo myslím? No, je to shit. Čiže predávame. OK, kamarát, nosím zlé správy. Bohužiaľ. Greetings. Any tidings? No hej, ale nie sú dobré, no. Bad ones. Your son's dead, killed by a fiend. All I could do was avenge him. I told him, son, nothing good ever came out of Pharaoh. Stay home. Your time has yet come for adventures and glory. Your reward. This gold brought me no luck. May it serve you better. Dobre, koľko sme to dostali? Dobre. Nevadí, ideme na ďalší questík. Celkom ešte máme čas, čo som prekvapený. A poďme na tých... Najhľadajší na Skellige. Ha. Dobre, tak poďme tento questík. Dobre. Kam, počul som, že máš problémy. Chýbajú vám horníci, more. Greetings, Watcher. Hear about the missing miners. Might be able to help. What happened? Well, we'd heard tales of silver in the northern hills. And seen as coins needed to ready long ships for raids, we sent a few lads to see how much truth was in the tales. No, tak vyzerá, že budú mŕtvi. Tu vidíš ešte to odnú, kamarát. Gotta start by searching for them. That'll take time and drive up costs. As long as they don't soar too high. Skúsme 330. Len teda... No, 333. No, to sa mu nepáči kamarátovi. Tak to znižme trochu. Tak... No, stále nič. Tak čo, ešte na 20? No, stále mu to vadí. Á, dobro. 310, parada. Idem ich hľadať. No dobre, to je zvláštne, ja som tu mal dokonca cestovací hento point. Čo vôbec neviem, ako je možné. Že som okolo prechádzal už, ja neviem.
wounds caused by a blunt instrument. Rib cage smashed in. Tupý nástroj. Someone crawled through here with a broken leg. Typek so zlomenou nohou. Čo je s týmito kríkami tu na? Wind didn't fell these trees. Something else did. Something big. Niečo veľkého. Žiaby golem? Crushed bones. Human bones. A rock troll looks like. No, nie. Skalný troll. OK. A máme 33 rank. Paráda. Dáme si to do čoho. Nehynoucí to. Nič moc. Výbušný štít. Čo tu ešte máme? Máme nejaké zvláštne špeciálne perky, čo sa tam hodia? Ne. Jo, toto mám to. Adrenalin, s tým adrenalinom. Tak. Heď čo, dáme to do rozstavenie zbroje. Bude sa to hodí, keďže igny používam celkom. Dosť, no. Dead. Tu máme ešte za typečka. Just dead. No, moc nám o tom nepovedal. Bác, bác. Wow, to je magma, ty vole, to som sama. Má legendárny skin, alebo čo? Fúha. To je ale damage. OK, Rafal Bielý, ten pomôže. A syrové meso. Tak, kamo. Dobre. Tak poďme na to. A? No, už ten tvoj skin sa vyparil. Exactly. Why do you wham 'em? Things in walk troll house. Troll say, aha, on tu má dom. But they wham a wham troll rocks. So troll wham too. No, ale zase. From what you say, hej, snažil sa ich varovať, no. I'll let it slide this time. But kill any other humans, and I'll come back and cut off your head. Understand? No. Words are worth many. A neviem, či by klamal obzvlášť, a keby aj hej, no tak by mu to moc nešlo. Wham a wham mans again. I'll swish a swash a swunk you. Oh. No more troll wham. And this man Yiki. For be good man, and no swish a swash. Dobre. 50 kor, no moc to není. A striebornú rudu nám dal, parada. No, ideme teda za tým týpkom. Pochybujem, že s tým budem moc šťastný, že zistí, že sme toho trolla nechali, ale čo už. Kámo, ty asi s tým šťastný moc nebudeš. Ale čo už. Your miners are dead. Not one of you knew a troll lived there? We'd heard mention of it. No, paráda, vedeli o tom aj tak tam išli. Not your place to judge us. What about the troll? Jasne, určite. Left him in peace. Advise you to do the same. Turn courage, you mean? What kind of monster slayer are you? Out of my sight. Á, dobre, samozrejme nám nič nedá, no, ale na dneska by to sme tu natípli. Á, tam mám 50, okej. Okay. Tak, ak sa vám teda video páčilo, nezabudnite dať like, ak ste tu noví, tak dajte odber a zvonček, aby ste boli upozorení na nové videá a streamy. No a budeme pokračovať v ďalšej časti, tak sa zatiaľ majte a prajem vám pekný zvyšok dňa. Zatiaľ, pa.